Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal: Čomu sa podobá Božie kráľovstvo? K čomu ho prirovnám? Podobá sa horčičnému zrnku, ktoré človek vzal a zasial vo svojej záhrade. Keď vyrástlo, bol z neho strom a nebeské vtáky hniezdili na jeho konároch. A zasa povedal: K čomu prirovnám Božie kráľovstvo? Podoba sa kvasu, ktorý žena vezme a vmiesi do troch mier múky, až sa všetko prekvasí. Počuli sme slovo Pánovo. Slova Svätého Evanjelia. Nech zmiňujú naše premienenia. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Príď, Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Svätý apoštol Pavol dneska sa nás tak pýta, že lebo kto dúfa v niečo, čo vidí? Kto dúfa v niečo, čo vidí? No keď sa nad tým tak zamyslíme, tak veľa ľudí dúfa v to, čo vidí. A očakáva od toho budúcnosť lepšiu. Ale apoštol Pavol pokračuje: Ale ak dúfame v niečo, čo nevidíme, trpezlivo to očakávame. Lebo v nádeji sme spasení. Naša spása, naša záchrana je v nádeji. A tam je taký ten podmienovací výraz, že ak dúfame v niečo, čo nevidíme. Hej, čiže Pavol nás upriamuje na to, že vlastne ten, koho nevidíme, teda Boh. Ak v Neho dúfame, ak naša nádej je upriamená na Neho, tak vlastne nám to aj poznačí život. Že vlastne, keď človek dúfa dobro v život od niečoho, čo vidí, no tak proste na to sa zamerá, to vezme do rúk a s tým pracuje, aby si vybudoval svoj domov, aby si vybudoval svoje, postavil svoje istoty. Ale Boha nemôžeme takto uchopiť. Hej. Na Boha môžeme sa zahľadieť. A tak, jak to bolo aj v tej úvodnej modlitbe, sa mi to tak, Duch Svätý mi to tak prepojil s tým evanjeliom. Tá modlitba, ktorú sme sa modlili, cirkev sa modlila v nedeľu a celý týždeň vždycky, to si tak môžete všimnúť, keď je féria, tak vždycky je tá istá modlitba dňa, ktorá bola v nedeľu. V období cez rok je to tak. A tam bolo, aby Pána Boha prosíme, nauč nás milovať, čo prikazuješ, aby sme dosiahli, čo sľubuješ. To je vlastne vyjadrenie tej nádeje, pretože nádej není len nejaký pocit. Dúfam, že bude dobre. taká nádej je smiešná, naivná. Proste nádej, ku ktorej sme pozvaní, je, že proste učíme sa milovať, čo Boh prikazuje, preto, lebo máme nádej, že v ňom máme spásu, že budeme v ňom zachránení. Čiže učíme sa milovať, čo prikazuje, aby sme dosiahli, čo sľubuje. To je praktický život v nádeji každodenný. A tento život v nádeji vyžaduje trpezlivosť našu. Pretože byť takto verný každý deň hovorí, ak dúfame v niečo, čo nevidíme, trpezlivo to očakávame. A celé to čítanie bolo vlastne tak koncipované, že vlastne tá nádej je takým pôrodom. Je takým, ako keď
to stvorenie v takých pôrodných bolestiach, my všetci, proste v tej nádeji, jak to tu bolo, vzdycha to stvorenie, zvíja sa, to proste, my zažívame tu mnohé protirečenia v tomto, mnohé skúšky prežívame, ale to je normálne proste na tejto zemi. Proste táto zem bola ranená hriechom, celé to stvorenie, no tak proste je to tak na tejto zemi. Ale nemá nás to vyrušiť, drahí bratia a sestry, v tom očakávaní, pretože Božie slovo hovorí, nádej nezahambuje táto. Táto jediná nádej nezahambuje. Kadejaké iné nádeje, ktoré človek môže vkladať do veci tohto sveta, nakoniec človeka zahambia. Pretože zistí, že proste on síce v to dúfal, že mu to proste pomôže, že v takej, ale niečo, hej, ale v konečnom dôsledku nič z tohto sveta nám nepomôže zachrániť si život pre večnosť. To jediný môže, Pán Boh. A preto vlastne aj človek, ktorý sa upriami na Ježiša ako jedinú cestu k spáse, ako jediný život, jedinú pravdu, tak učí sa milovať to, čo ten Ježiš prikazuje, čo Ježiš prezentuje. A milovanie toho v tomto svete, milovať Ježiša v tomto svete a to, čo ohlasuje, znamená, že veľakrát kvôli tomu trpíme. Ale my vieme, prečo trpíme. Kvôli tej nádeji, že v ňom máme spásu a nejak inač. Ak sa Ježiša vzdáme, ak sa vzdáme jeho slova, ak nebudeme dôverovať tomu, čo hovorí, ako môžeme potom dosiahnuť to, čo sľubuje? Boh si stojí za svojim slovom. On jediný si stojí za svojim slovom. My ľudia kadečo nasľubujeme a potom proste povieme, hej, to som tak, jak povedal, ja už si nepamätám, už dneska to je inač. Ale Pán Boh si stojí za svojim slovom. A my, keď budeme verní tomu, čo nám prikazuje, on splní to, čo sľubuje. A preto, bratia a sestry, to je tá kresťanská nádej, že aj keď, jak sa hovorí, psi brešu, ale karavana ide ďalej. Proste aj v dnešnej dobe a vôbec v celých dejinách to tak bolo, že najväčší nepriateľ života, Satan a jeho kráľovstvo a všetci jeho posluhovači na tejto zemi, ktorí mu slúžia, tak bijú do ľudí, ktorí proste sa rozhodli kráčať za Kristom. Samotný Ježiš, jak sa na ňom vyvršilo zlo, ale Ježiš neúhol. Jak to je napísané, nazad neustúpil, svoju tvár nastavil tým, čo byli a svoje lica tým, čo trhali. Svoju tvár si nezatkril pred potupou a slinou. Proste, lebo vedel, že to, čo robí, je správne. Viete, to je tak radosť a taká oslobodzujúce, že viem, že som v pravde. A to je paradox taký, ktorý iba ten, kto to zažíva, pochopí, že proste na jednej strane trpieť a v tej istej chvíli sa aj radovať a sa cítiť slobodný. Slobodný není ten, kto proste sa nechal zotročiť nejakým klamstvom, nejakou neprávosťou. On môže behať po vonku, hej? Môže ísť cestovať, môžem cestovať, som slobodný. Skutočne? Slobodný je ten, kto je slobodný vo svojom srdci. Môžem byť vo väzení, v reťaziach, ale pritom spokojom a slobodom v srdci. Moje telo môžete spútať, ale moju dušu nie, ak vám to nedovolím. Nad našou dušou, bratia a sestry, máme my moc. Ak príjmem klamstvo, dovolil som, aby moja duša bola spútaná. Ale ak príjmam Ježišove slova, jeho náuku, kto ma môže o toho obrať? Nikto. Nikto nemá tú moc. Ja môžem prijať klamstvo alebo pravdu. Ja môžem sa vzdať pravdy. Rozumiete, my o tom rozhodujeme. A to je tá sloboda, to je tá nádej, že keď ja mám nádej v živého Boha, keď ja proste idem a viem, komu som uveril, keď mám pred sebou tú cestu, ktorou Ježiš Kristus a vytrvalo, aj keď proste niekedy v tom zvíjaní a v tom, hej, ale proste idem, tak proste to je proste ten život v slobode. To je to, že to stvorenie, aby sa to už v plnosti zjavilo, ono to očakáva, že sa zjavia tí Boží synovia, tí pravoverní a že bude oslobodené.
Pretože tí Boží synovia teraz cítia tu ten tlak, proste, ktorý je tu zlá, ktorý ešte si uvedomuje, ešte im to môžeme ukradnúť. Urobme všetko preto, aby sme ich okradli o ten život, ktorý im Boh vydobil skrze svojho syna na kríži. Poďme na nich zatlačiť, poďme im to znepríjemniť, poďme ich znechutiť, poďme ich proste, hej, toto nie je ľahké. To sa deje toto. Ale máme sa aj my spojiť, k tomu nás je tak Panna Mária pozbudzuje, že spájajte sa, buďte spolu, pozbudzujte sa a vytrvajte na tej ceste, pretože odmena je veľká. Proste, jak sa to aj tu na kdesi to bolo, jak Pavol na začiatku hovorí, to sa mi tak páči, že bratia, ja si myslím, že utrpenia tohto času nie sú ani hodní toho, aby sme vôbec ich pokúšali sa porovnávať s tou slávou, ktorá sa má na nás zjaviť. Tá sláva, ktorú nám Boh chystá za našu vernosť, keby sme mohli aspoň na chvíľu, drahí bratia a sestry, vidieť, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú, ktorí sú mu verní, ktorí v neho dúfajú a sú pripravení prijať kvôli vernosti akékoľvek utrpenie i smrť. Keď sme mohli aspoň na chvíľu vidieť, bratia a sestry, už by sme ani na chvíľu nezaváhali. Ale už by to nemalo tú cenu, ako blahoslavení tí, ktorí nevideli a uverili. V tom je tá krása, vo viere. Že ja verím v to Božie slovo, ja sa toho držím. Nech si hovoria všetci, čo chcú. Ja milujem Ježiša, ja verím Ježiša, ja nasledujem Ježiša, ja dúfam v Ježiša. On je môj Boh. Jeho slovo rozhoduje o mojom živote a nie vaše slova, všetkých tých. Nech máte jakékoľvek pozície či tituly. Ježiš o mne rozhoduje. Teraz i vo večnosti. Ak je Boh za nás, kto je proti nám? Bratia a sestry, pripomínajme si tieto slova. To, čo Božie slovo hovorí, to dáva slobodu, to dáva istotu, to nás povzbudí, nič iné. Nechajte všetky tie svetské veci, nepočúvajte, nepozerajte. Božie slovo, to občerstvuje, to dáva nádej, to nás povzbudí a podrží v akýchkoľvek časoch. Lebo ono je slovom života, ono je slovom pravdy. Pane Ježišu, ďakujeme ti, že ty plníš svoje prisľúbenia a si s nami až do skončenia sveta, aj v týchto chvíľach, aj v týchto dňoch. Pomôž nám, aby sme vedeli byť s tebou. Pomôž nám zavrieť uši i oči pred všetkým, čo svet sa snaží kričať a prehlušiť a mať svoje oči, uši, srdce i mysel jedine pre teba. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.